Ahojte všetci, ďakujem vám za pozeranie môjho kanála, že ste naň klikli. Vítam vás v mojom mini hole. Mini preto, lebo budem hovoriť iba o jednej veci. Takže kúpila som si pred pár dňami nové slipony, ktoré sú nádherné. Ja som po nich veľmi dlho túžila, keďže boli aj minulý rok top v móde. Vracajú sa aj tento rok, či sú to čierne, či sú to leopardie, či sú to s trblietkami. Hodia sa k džínom, k leggingsom, hodia sa asi ku všetkému. Takže poďme na to. Ukážem vám to. Takže ideme na to. Takto krásne boli zabalené, takéto taštičke. Tuto máme krabičku. A tu sú. Takže majú takúto krásnu bielu športovú podrážku, ale v kontraste s tým, že sú elegantne trblietkavé, strieborné. Prepáčte, si ich teraz obujem, aby ste videli, ako to vyzerá. Ako to vyzerá na nohe. Takže takto krásne vyzerajú na nohe. Ja som z nich úplne nadšená, pretože tu nás stoja od 49 eur hore a ja som za ne zaplatila vo veľkej akcii 15 eur, takže som úplne nadšená. Ak sa vám páčilo toto video, dajte mi like. Poprípade mi napíšte v komentoch, aké slipony sa páčia vám, alebo ak sa vám nepáčia, prečo. Napíšte mi, aké slipony vlastníte vy. A to je všetko, tak sa uvidíme v ďalšom videu. Ahoj!